Takže vstup do zápasu s Košicema nebyl vůbec dobrý, takhle. A pak jako se ten vývoj toho zápasu trochu zlepšil, ale nebyla to hra, kterou bychom chtěli hrát. Určitě, jak říkal Vašek, od první minuty naše hra nebyla taková, jakou jsme si představovali, nedokázali se vyrovnat a agresivnímu stylu Košic hráli výborný fyzický basketbal, moc se mi líbil a tímto jim gratuluju, zaslouženě vyhráli. Tak k zápasu by som zhodnotil, že do zápasu veľmi náročný. Zo začiatku sa nám vôbec nedarilo, bolo to veľmi vyrovnané, ale postupom času sme sa dali dokopy, spamätali sme sa a vyhrali sme s rešpektom a s úctou. Prvá štvrtina bola pomerne vyrovnaná, bolo tam veľa nepremenených pokusov z našej strany, nejaké zbytočné chyby v obranej rotácii. V druhej a tretej štvrtine sme hrali veľmi dominantne, podali sme jeden kolektívny výkon, v obrane sme dobre rotovali, dobre si vypomáhali na najlepšieho hráča supera, tam získali aj 20-30 bodový náskok. Začiatkom štvrtej štvrtiny sme trošku podavili, čo nás stálo nejaké body, ale potom sme sa naspäť vrátili do rytmu a už sme to ustali až do konca stretnutia. Ďakujeme superovi za zápas. Ďakujem.